Ja som to s tým teplom naozaj podcenil. Som asi v polovici a strašne je teplo. Keby nefúči, tak dám dole aj toto termo, čo mám. Nemusel som si ho vôbec brať, pretože je nejakých krásnych 20, 22, možno 18 tým vetrom pocitov. Ale ideálny čas na športovanie, naozaj. Neviem, či budúci týždeň bude, vlastne keď sledujete toto video, možno už je škaredo. Povedal som, že dám tak 5 km, že by som chcel. Momentálne to bálim po 4. Aj z toho dôvodu, že večer ešte badminton a nechcem tam byť ako minulý týždeň. Jemin asi nebude nič počuť. Nechcem tam byť ako minulý týždeň, ako kotný tučniak. Tak idem si to asi troška tak vykráčať alebo vyklusať domov. A som vďačný aj za tieto 4 km v nádhernom počasí. Lebo ďalej ma to aj tak nepustí. Sice za mnou už žiadne stavenisko nie je, ale je to zákaz, no. No aj by stačilo a poďme už konečne na ten obed. Budú za chvíľku 3 hodiny a ja už mám nachodených 11 000 krokov, čiže skoro 10 km na prepočet. A vlastne teraz kráčem, idem do mesta, tam ideme trocha pobehať a večer ešte badminton. Ja som veľmi zvedavý, či to dneska dáme na tú 20, alebo kam sa to až vyšplhá, koľko percent užívateľov predbehnem. Vždy ma to tak zaujíma, mojich Xiaomi kamarátov. Ide sa na to, aj keď som strašne zvedavý, čo to bude, pretože ma to trošku po obede vyplo. Riadne došla na mňa únava a migréna, hlava ma bolí ešte teraz, tak som si pred odchodom dal paralen, nezvyknem pirulky, ale tak keď už hlava riadne bolí, treba raz za čas, tak som zvedavý, aký z mojej strany, aká to dnes bude úroveň, asi chaba. Ale aj minulý týždeň to bolo zlé, nakoľko som sa hýbal naozaj ako kopný tuleň. Tak uvidíme, či dneskejšie behanie pomohlo, alebo skôr nie. A vlastne ja som dneska asi pil málo vody, to bude za to. Áno, dneska sa mi naozaj hralo lepšie ako minulý týždeň, ale aj tak nechápem proste. Jeden set naozaj výborne človek zahrá a druhý dostane takú nakladačku. To sa len otočili strany a tu sa stalo viackrát strany. Ja neviem, či tá jedna strana je horšia alebo čo. Nevadí, každopádne tá dnes vyšportovaný, treba si ísť oddychnúť, pretože zajtra zasa cestovateľský deň a už sa nám zosvadbováva. Zaspoň, čo láska? Hej. Nechcem sa len pochváliť, že som zase po istej dobe v barbershope u nás doma a ako lepšie si to človek môže prijať ako s vyloženými nohami po športe, po večeri, s telkou pred sebou. Priatelia, toto je manželstvo. Mimo iných vecí. Myslím upratovanie, tak nosiť smeti, vysávať, poumývať. Láska, prosím, túto zhora, osinku trošku. Ukáž? Dobre. Yes. Čo tu je? Lepšie. Vrátil som sa akurát z jednoho stretnutia, teda skôr pracovného pohovoru a bol som tam 2 hodiny. Takže nejakým ten môj časový harmonogram, ktorý som mal na piatok, už mi nejako nesedí. Čož ma veľmi mrzí, pretože som sa napríklad mal stretnúť s Tomášom, môjim dobrým kamarátom zo strednej školy, ktorý žije v Prahe.
ale už to nejako nedám. A veľmi na to mrzí, Tomáš, pozdravujem ťa a prepáč, ale na budúce to určite dáme. Ale zistil som, že máme toho naozaj ešte aj veľa na práci s Myškou, hlavne z toho dôvodu, že ideme vlakom zase do Trenčína a berieme šaty na svadbu, oblek a svadobný dar a tak ďalej, čiže je toho viac a nechať to všetko na ženu, no čo by som to bol za manžela. Takže idem sa konečne naobedovať. Ale jedna taká veľmi dobrá vec na tom pohovore, robil som si test mentálnej výkonnosti, niečo ako IQ, ale vraj je toto troška lepšie. A vyšlo mi 123 bodov, percent je lepšie ako 80% užívateľov, ktorí to kedy robili. A 123 bodov znamená nadpriemer. Od 131 by už bolo vynikajúci výkon, akože úplne topka. Ale aj nadpriemer si myslím, že mám sa čím chváliť. Tak aspoň takáto povzbudzujúca vec alebo myšlienka. Teší ma to. Zaostri! Miška, usmej sa. Ideme domov, ideme na zajtrajšiu, teda už dnes cestujeme na zajtrajšiu svadbu našich vlastne švagrovcov, môjho brata a Aničky. Zajtra sa berú. A jedna krásna vec sa nám stala pred chvíľkou. Na Instagrame mi napísala istá firma, že vyhrali ste lístky na autosalón. Takže tento víkend bude ale ešte náročnejší. Tento víkend bude ešte náročnejší, ako sme si mysleli. To znamená, že aby sme v nedeľu ešte rýchlo prišli do Nitry a stihli ako tak ten autosalón odbaviť, tak si asi zasa moc nepospíme. Ale ja sa teším. Mám povedať, čo sa stalo? Môžeš. My taký vlakový. My sme škali vlak. Lebo písali, že mešká dlhšie, ako mešká potom. Ešte viac mám povedať. Sme smutní, sklamaní. Ale sami zo seba. Tak nič, no tak máme trčiť hodinku pre seba. Yes! Niečo o tejto svadbe. Zatiaľ je krásna, prenádherná, to ešte ani obrad nebol. A, to je krásne, romantika. Intimný, slobodný čas ešte so ženichom, posledné chvíle. Posledné chvíle, kamo, posledné dve hodiny. Ako sa cíti pán ženich? Výtečne. Áno, výborne, nekompromisne a bezpečne. Práve sme sa boli fotiť, ja som sa bol troška hrať na kameramana, takže bomba, krásne fotky, krásne zábery.
tešíme sa na to. Už len, aby to všetko dobre dopadlo, aby sa teda zebrali, keď sa majú, a poďme na to. Mua. Vôbec nie je nič vidieť, ale hlavné, že je niečo počuť. Chcem vám zvestovať. Ani tak nebolo, ani tak nesmie byť. Chcem vám zvestovať krásnu správu, ktorú, teda takú výbornú novinu, ktorú práve táto dievčina vedľa mňa, moja manželka, oslávila. No nie, že oslávila, ale no proste vydržala celý večer v opätkoch. Môžeš dať do videa. Môžem. No a ideme domov zo svadby Dominika a Anička, Aničky, Hricko's Power, a sme radi, že ďalší... Zase sú Hrickovci obohatení od členov člen, rodiny. Presne tak, držíme im palce, ľúbime ich a z tohto nočného dialogu, monológu vám prajeme dobrú noc. Sebe. Nádherné nedeľné popoludnie je strávené prechádzkou s blízkymi po Opatovej. Čo viac si človek môže prijať po krásnej sobotnej svadbe a bujarej noci. Zabavili sme sa naozaj veľmi dobre, bolo to všetko super. No a ráno samozrejme ešte sme utekli do kostolíka, pretože dnes oslavovali naše rodičia, teda neviem čo presne dnes, ale dneska bola za nich omša, 25. výročie svadby. Takže o 5 rokov budeme oslavovať spolu. Ja, Miška a Dominik, Anička 5 rokov a naši budú mať 30, tak sa to krásne všetko doplňa. Takže paráda. Pokecali sme, dali sme obed a ideme sa trošku vyvetrať, lebo je naozaj stále nádherne vonku, krásne. Modrá obloha, jesenné hory. Čo viac si človek môže želať, naozaj bomba. Už len vybehnúť niekde do hôr. Alebo troška si zašportovať, uvidíme, čo ešte dnes vymyslíme.